Vítajte na mieste, kde presnosť a disciplína znamenajú všetko. Volám sa Martin Lutišan, mám 15 rokov a už 4 roky sa venujem športovej streľbe, konkrétne trapovej disciplíne. Pravidelne trénujem so zámerom reprezentovať našu krajinu na najvyššej úrovni. Doteraz som dosiahol mnoho úspechov, ale verím v to, že z lepšieho výbavu by som mohol dosiahnuť o mnoho viac. Trapová streľba je o presnosti, reflexoch a nespočetných hodinách tréningu. Kvalitná zbraň je kľúčová pre zlepšenie mojich výsledkov. Pre každú zbraň je dôležitá spoľahlivosť, dostupnosť náhradných dielov a okamžitá oprava poruchy, ak nejaká nastane. Každá porucha, ktorá je neopravená počas súťaže, znamená stratu cenných bodov, ktoré sú potrebné k dosiahnutiu víťazstva. Nová strelná zbraň by mi umožnila zlepšiť moju konzistentnosť a výsledky, čo by ma robilo silnejším konkurentom na medzinárodných súťažiach. Podpora mojej športovej kariéry nie je len podporou jedného jednotlivca, ale celej budúcnosti nášho športu, ktorý môže prinášať našej krajine hrdosť a úspechy. Verím v to, že moja odhodlanosť a výsledky zo mňa robia vhodného kandidáta na vašu podporu. A potrebujem vašu podporu na zaobstaranie novej zbrane a príslušenstva, ktoré by mi pomohli dosiahnuť moje ciele. Spoločne môžeme dosiahnuť skvelé výsledky. Ďakujem za vašu pomoc a podporu. Podporte odhodlanie a disciplínu, ktoré reprezentujú našu krajinu.